Som Danka Barteková, som športová strelkyňa a som patrónkou Dobrého skutku. Dobrý skutok je nezisková organizácia, ktorá pomáha mnohým klientom na Slovensku bez ohľadu na to, aký majú vek, akú majú diagnózu, či potrebujú pomoc v boji s ťažkou chorobou alebo potrebujú zakúpiť nejakú pomôcku, prípadne študovať. To pre mňa znamená, že môžeme pomôcť širokému spektru ľudí a ja sama v sebe cítim potrebu pomáhať. Je to proste vo mne a myslím, že by sme to mali mať všetci a mali by sme myslieť na tých, ktorí nemôžu mať také šťastie a užívať si krásy bežného života. Dobrý skutok má jednu úžasnú výhodu a to je to, že vy sami sa rozhodnete, komu venujete svoje peniaze. Vyberiete si z ponuky klientov, z ponuky ľudí, ktorým my chceme pomôcť, ktorých prípady sa nám zdajú naozaj urgentné a vlastne potrebné, aby sme im pomáhali. Vyberiete si, pošlete im svoje peniaze priamo na transparentný účet a potom už len sledujete, že ten klient ich naozaj dostane v plnej sume. Viete, správne poradiť je tiež veľmi dôležité, ale keď chceme naozaj pomôcť, tak to môžeme spraviť len dobrým skutkom, tým, že prispejeme, že pomôžeme, že naozaj urobíme niečo konkrétne a ten náš skutok si nájde svojho prijímateľa, svojho adresáta a tomu bude o trošičku lepšie. Takže ja sa plne stotožňujem s tým, že dobrý skutok je viac ako dobrá rada. Ak sa rozhodnete prispieť do dobrého skutku, môžete tak urobiť viacerými spôsobmi. Jednak vašimi 2% z daní. Môžete nám pravidelne posielať malý finančný obnos, ktorý potom rozdistribuujeme našim klientom. Môžete si vybrať priamo klienta na web stránke www.dobryskutok.sk a tam mu poslať peniaze na transparentný účet s tým, že sledujete, kde sa vaše peniažky ocitnú. Alebo si môžete svoje peniažky vymeniť za nejaký darčekový predmet, ktorý nájdete v ponuke Dobrého skutku a ktorý nám do Dobrého skutku venovali naši patróni, slávne osobnosti, známi ľudia, ktorých sa nás rozhodli podporiť. Je to len na vás.